Na adventnom venci horeli 4 sviečky tak tichúčko, že bolo počuť, keď sa začali rozprávať. Prvá sviečka vzdychla a povedala: "Volám sa pokoj. Moje svetlo síce svieti, ale ľudia žiaden pokoj, žiaden mier nedodržujú." Jej svetielko bolo čím ďalej slabšie, až nakoniec celkom zhaslo. Svetlo druhej sviečky zablikalo a sviečka povedala: "Volám sa viera. Som zbytočná, pretože ľudstvo nechce o Bohu nič vedieť. Nemá teda význam, aby som horela." Miestnosťou zavial prievan a druhá sviečka zhasla. Ticho a smutno sa o slovo prihlásila tretia sviečka: "Volám sa láska. Už nemám dosť sily, aby som ďalej horela. Ľudia ma odložili nabok, vidia len sami seba a nikoho iného, koho by mali mať radi." A s posledným záchvevom zhaslo i toto svetlo. V tom vošlo do miestnosti dieťa. Pozrelo sa na sviečky a povedalo: "Vy predsa musíte horieť a nie byť zhasnuté." A takmer sa pustilo do plaču. V tom sa dostala ku slovu i štvrtá sviečka a povedala: "Neboj sa. Pokiaľ ja horím, môžeme znovu zapáliť i ostatné sviečky. Volám sa nádej." Dieťa od tejto sviečky zapálilo zápalku a rozsvietilo znovu ostatné sviečky. Plameň nádeje by nikdy nemal v našom živote vyhasnúť. A každý z nás by mal neustále udržiavať plamene pokoja, viery, lásky a nádeje.